Bolo a je mnoho hrdinov v politike a spoločnosti, ktorí porazili rovnako mocných nepriateľov, ale napriek tomu kvôli nevedomosti založenej na viere, že krajina je ich, medzi sebou navzájom bojujú a položia svoje životy v bitke. Nie sú schopní sa vydať po duchovnej ceste, ktorú prijímajú tí, ktorí sú v stave odriekania. Aj keď sú to veľkí hrdinovia a politickí vodcovia, nedokážu sa vydať cestou duchovnej realizácie. Veľkí politickí vodcovia možno dokážu poraziť rovnako mocných politických odporcov, ale bohužiaľ nedokážu premôcť svoje silné zmysly, nepriateľov, ktorí ich neustále sprevádzajú. Neschopní poraziť týchto blízkych nepriateľov usilujú o porazenie iných nepriateľov a nakoniec umierajú v boji o prežitie. Nedávajú sa cestou duchovnej realizácie a nestanú sa saniasini. Niekedy sa títo veľkí vodcovia obliekajú ako saniasini a hovoria si mahátmovia, ale ich jediným záujmom je poraziť svojich politických odporcov. Maria svoje životy ilúziou, toto je moja krajina a moja rodina, a preto nemôžu robiť duchovný pokrok a vyslobodiť sa zo zajatia máje. Význam z Bhagavatamu. Každá živá bytosť je hrdina dvoma spôsobmi. Keď sa stane obeťou iluzórnej energie, koná ako veľký hrdina v hmotnom svete, ako veľký vodca, politik, obchodník, priemyselník a tak ďalej, a jeho hrdinské činnosti prispievajú k hmotnému rozvoju civilizácie. Hrdinom sa môže stať aj tým, že ovládne svoje zmysly, stane sa gosvámim. Hmotné činnosti sú falošné hrdinstvo, zatiaľ čo odpútať zmysly od hmotných činností je skutočné hrdinstvo. Bez ohľadu na to, akým veľkým je človek v hmotnom svete hrdinom, môže byť okamžite premožený kusmi mäsa a krvi, známymi ako prsia žien. Dejiny hmotných udalostí poznajú mnoho takých príkladov, jedným z nich bol rímsky hrdina Antonius, ktorý prepadol kráse Kleopatry. Aj v Indii sa veľký hrdina menom Bajirao stal obeťou ženy v čase politickej aféry v Maháráštre a bol vďaka tomu porazený. Z dejín vieme, že predtým politici zamestnávali krásne dievčatá, ktoré boli pripravované na plnenie úlohy Vyšakania. Od počiatku života dostávali do tela jed, takže časom proti nemu vyvinuli odolnosť a stali sa tak jedovatými, že mohli zabiť obyčajným boskom. Tieto jedovaté dievčatá boli posielané za nepriateľmi, aby ich svojimi boskami zabíjali. V ľudských dejinách je mnoho príkladov hrdinov, ktorí boli pokorení obyčajnou ženou. Živá bytosť je ako neoddeliteľná časť Krišnu nepochybne veľkým hrdinom, ale pretože je slabá, je okúzlená hmotnými javmi. V Préma Vivarte je povedané, že keď si chce živá bytosť užívať hmotnú prírodu, okamžite sa stane obeťou hmotnej energie. Živá bytosť nie je nútená prísť do hmotného sveta. Sama sa preto rozhodne, v okúzlení krásnymi ženami. Každá živá bytosť má slobodu rozhodnutia, buď sa vydať za lákadlami hmotnej prírody, alebo zostať hrdinom a odolať im. Ide len o to, či sa živá bytosť nechá zlákať alebo nie. Nikdy nie je nútená prísť do styku s hmotnou energiou. Ten, kto dokáže zostať stály a odolať s vodom hmotnej prírody, je bez pochyby hrdina a zaslúži si titul Gosvámi. Kto nie je pánom svojich zmyslov, nemôže byť Gosvámi. Živá bytosť môže v tomto svete prijať jednu z dvoch rolí, buď sa stane služobníkom svojich zmyslov, alebo ich pánom. Ak sa stane služobníkom zmyslov, bude z nej veľký hrdina hmotného sveta, a ak sa stane pánom zmyslov, bude Gosvámim, duchovným hrdinom. Život za životom nás porážajú svetské vzťahy s opačným pohlavím. Jedine život, v ktorom túto pripútanosť necháme odísť a necháme sa premôcť Krišnom, je skutočné hrdinstvo. Keď sa odovzdávame jemu, tak nás prebodnú šípy Krišnovej milosti, ktoré dokážu spretrhať pripútanosť k tomuto svetu. Každá duša, ktorá sa vydá cestou sebarealizácie, bude skôr či neskôr premožená Krišnom. Krishna shall be the predominator and we shall be predominated. That is our natural constitutional position. We shall always try to become predominated by Krishna. That is successful life.